V jednom z prázdnych komerčných priestorov novostavby Rubikonu nainštalovali výstavu historických fotografií Púchova. Púchov, kedysi a dnes, tak znel názov výstavy, na ktorej sa počas posledného júnového víkendu mohli návštevníci pokochať snímkami dávno zabudnutých ulic a zákutí starého Púchova. Fotografie sme vyberali viac menej náhodne, alebo dá sa povedať tie miesta v Púchove, ktoré boli kedysi zaujímavé alebo sú zaujímavé dnes. Ja mnoho vecí poznám, pretože môj muž bol rodený Púchovčan, môj dedo tu bol cukrár, takže ja si strašne veľa vecí pamätám z ich rozprávania a mnohými vecami som aj pánovi Makinovi prispela. A ešte aj prispejem. Som prekvapená, že mladí ľudia sa pustili do takéto akcie a že vôbec takéto niečo tu zorganizovali. Takže spomíname, hľadáme, že čo poznáme. Je to pekné, je to fakt pekné. Je to niečo také zaujímavé, ja mám rada históriu a myslím si, že teda aj tí mladí by to mali poznať. Ja si ako nič nepamätám, ale v tej knihe akože niečo z toho poznám. Tieto prvé 3 panely, čo som si pozeral, tak samozrejme, že si to pamätám, no tie storočné fotky nie. Ale niečo medzi tým dneškom a tými 100 rokmi, predsa len už sa blížim 50-ke, tak je to také trošku clivé. No, že človek si spomenie na detstvo a niektoré tie domy už naozaj niekoľko desiatok rokov nestoja a človek je rád, keď to vidí. Veľmi sa mi to páči, už niečo také chýbalo. Fandím týmto mladým chlapcom, som rád, že sa niekto stará aj z tejto mladšej generácie o takéto historické záležitosti a že sú takí lokál patrioti ako aj ja. Tí mladší sa orientovali podľa súčasných záberov, ktoré sa snažili tvorcovia výstavy nasnímať z rovnakého uhla pohľadu. Na dôvažok bola ku každej fotografii priložená satelitná mapa mesta s presným označením miesta, kde sa fotografovaný objekt nachádzal. Hľadali sme po Púchove tie miesta, samozrejme tie fotky už, tie perspektívy sú úplne iné. Cestu na piatkovú vernisáž výstavy si našla stovka Púchovčanov a počas víkendu sa tento počet viac ako zdvojnásobil. Kto však nestihol v nedeľu, už sa na výstavu nedostane. Trvala len 3 dní. Plánujeme možno v budúcnosti ďalšiu výstavu s inými fotografiami. Toto možno sme spravili možno narýchlo, chceli sme to stihnúť ešte pred prázdninami, pretože cez leto už tu možno väčšina Púchovčanov nebude, pôjdu na dovolenky. Tieto fotografie takto, ako sa nainštalovali ešte niekde v nejakom verejnom priestore, vystavíte povedzme aj cez celé prázdniny? Určite je to možné, ale zatiaľ musíme nájsť ten priestor. Nevieme ešte vlastne, či budeme môcť vystavať napríklad v tomto priestore ďalej. Najvzácnejšou fotografiou, minimálne kvôli spôsobu, ako sa na výstavu dostala, bola snímka stavby evangelického kostola, ktorá zdobila aj plagát výstavy. Fotografiu sme z hodokom si našli na internete, no a vypatrali sme teda, že tá fotografia, ešte vlastne keď ja som bol ako člen súboru, folklórneho súboru Vách v Starej Pazove, tak tam som zistil, že tá fotografia sa našla práve tam na fare. No a dopatrali sme sa vlastne k tomu tak, že zrejme Vladimír Roj, ktorý bol evangelickým farárom na fare v Púchove, vlastne bol priateľom Vladimíra Urbana Vladimírova, ktorý bol zase farárom na evangelickej fare v Starej Pazove a zrejme tam tú fotografiu zaniesol. Presnejšie, obaja páni boli bratranci, vnúci Jozefa Miloslava Urbana. Nuž a potom, že nejestvuje osud. Ako inak si vysvetliť, že cestu do Starej Pazovy si o storočie neskôr našli púchovskí divadelníci a folkloristi, hoci o existencii fotografie až dodnes nič netušili.